Boli gardelko tu dojš? Môže od piskania. Nie. Ježiši, strašný. To už do vody ide? Skáčem! Oni sa nie všetci bavím v mamušej tatuši. Niektorí sú tak, že majú na rovno. Spróbuj! Ďaláš? Good job! Aj, przegapiłem, no. What a happy group of dogs. I have a piece of paper connected to the class down there.